Jan Kuciak, ja vás rovno poprosím, nech sa páči, poďte ku mne na pódium. Máme slovenského hostia ako ďalšieho. Áno, ešte vám dáme takýto headset na hlavu a hneď môžete, ja ho zatiaľ predstavím. Taká drobná zmena v programe kvôli technickým problémom s našim talianským hostom žijúcim v Španielsku, s ktorým sa spájame cez Skype. A nie je to úplne ľahké, aby prezentácia a Skype bežali zároveň na jednej obrazovke a bolo počuť dobrý zvuk. Snažíme sa to vyriešiť na prospech všetkých a Jan Kuciak bol taký milý, že ho trošku predbehne. Vy pracujete pre Aktuality.sk, venujete sa investigatívnemu žurnalizmu, ale zároveň ste doktorantom v Nitre, pokiaľ dobre viem, na UKF asi, že? Mm-hmm. Presne tak. A Jan Kuciak sa vlastne venoval za slovenskú stranu výskumu veľkej tohtoročnej kauzy, keď sa bude rekapitulovať rok 2016, tak Panama Papers určite budú zohrávať úlohu aj v našich anketách, pretože Slovensko tam hrá významnú úlohu, pretože aj naši rôzni oligarchovia a multimilionári a podobní ľudia tam takisto ukrývali svoje peniaze do rôznych daňových rajov. Vy nám trošku porozprávate o tom, ako ste vy prispievali do tohto projektu, ktorý je, myslím, zaujímavý pre nás, ktorý píšeme, alebo ktorý sa písaním zaoberáme, lebo niekedy dôležité, aby sa píšuci ľudia, aby sa investigatívci spájali nielen v rámci jednej krajiny, ale aj medzinárodne. Takže Jan Kuciak, nech sa páči, tešíme sa na vašu prezentáciu. Ďakujem pekne. Ako Michal povedal, tak ja som tu tak trochu aj náhodou a tak trochu od témy a ešte tak trochu sa tu aj hanbím, pretože väčšina tých speakerov je proste ďaleko vyššie. Dúfam ale, že to nebude úplná nuda. Bude to tak trochu príbeh, aj keď to nebude žiadny storytelling, ale pokúsim sa tie Panama Papers ukázať aj z toho hľadiska, čo to dalo slovenským novinárom, ako to celé vzniklo a ako som sa vlastne ja k tomu dostal. Celkom na začiatku by som mal asi povedať, že ja som tu vlastne kvôli náhode, alebo úplnou náhodou som sa dostal aj k tejto veci, čo tak trochu tiež odprezentujem. Takto to vlastne pre mňa začalo. Paula Holcová je vlastne riaditeľka Českého centra pre investigatívnu žurnalistiku a ona spolupracuje, alebo vlastne jej centrum spolupracuje s OCCRP a aj s ICIJ, čo sú vlastne dve medzinárodné konzorcia spájajúce investigatívnych novinárov. Na Slovensku takú organizáciu zatiaľ nemáme, keď čo si myslím, že je škoda, ale vlastne ona bola za Československo jediný človek, ktorý vedel o tom, že nejaké Panama Papers budú. V predvečer toho, ako to vyšlo, napísala na Facebook tento status a to bolo vlastne jediné, čo som ja vedel, že sa možno niečo stane. Na druhý deň ráno som bol v škole, učil som a potom som sa aj snažil veľmi dovolať, čo sa jej vtedy veľmi dovolať nedalo, lebo jej volali úplne všetci. Moje šťastie bolo vlastne v tom, že som s ňou predtým spolupracoval a pre ňu priamo v Českom centre robí moja spolužiačka z vysokej školy, čiže keď som sa s ňou spojil, tak mi povedala len to, že ak môžem, tak nech prídem do Prahy. Čiže úplne náhodou netušil som vôbec, čo to je, ako nikto netušil, okrem toho, že sa vedelo, že unikli nejaké dokumenty z nejakej právnickej kancelárie na Paname a vedelo sa, že pravdepodobne je tam kopu schránkových firiem a že to môže byť veľké. Ten graf dole ukazuje vlastne, že čo vlastne Panama Papers sú. Keď sa to porovná vlastne s tými ďalšími únikmi dát, ktoré boli v minulosti, tak to porovnanie toho objemu, myslím, že hovorí samo za seba. Je to suverénne najväčší únik takýchto citlivých informácií a pre nás bol, respektíve pre novinárov, ktorých trošku zaujíma, pozadie finančných transakcií veľkých firiem alebo na štát napojených firiem, to bola vlastne veľká pozitívna vec. Skúsim prejsť ďalej. Keď som prvýkrát videl, teda takto, nemal som nikdy prístup priamo do databázy, v ktorej sú úplne všetky dokumenty. Mala ho len Paula a keď mi z neho vytiahla prvú zložku, tedy neviem, či si pamätáte, úplne na začiatku sa vedelo iba o tom, že zo Slovenska je tam nejaká firma Latam Trading, ktorá nikomu vôbec nič nehovorila. Keď mi Paula k nej vytiahla zložky z tej databázy, tak to vyzeralo nejako takto. Čiže všetko sú vlastne mailové komunikácie, ktoré vnútri môžu obsahovať niečo zaujímavé alebo nemusia. Sú to tisíce dokumentov a teda vôbec ani nikto, kto s tým potom robil, dlho nevedel, ako s tým vlastne pohnúť. V praxi to vyzeralo takto, toto je vlastne u Pauly doma.
aby som teda nebudil dojem, že je to nejaká obrovská organizácia, ktorá má desiatky ľudí a robia obrovské projekty nejako šablónovito a vo veľkom, tak Paula často pracuje z tejto kancelárie doma. Centrum je vlastne ona a pár ľudí, čo jej pomáhajú vlastne takmer na dobrovoľníckej báze. A takto sme vlastne začali pracovať aj my. Ďalšia komplikácia bola vlastne na tom našom začiatku, že Pavla stále bola obsadená, volali je vlastne všetci novinári v Československu, ktorí sa snažili dostať niečo z toho, lebo vzbudil sa, respektíve rýchlo sa to rozšírilo a veľa ľudí rýchlo nadobudlo dojem, že je to proste niečo, čo musia všetci riešiť. Napríklad doteraz si nie som istý, ako to vnímala verejnosť, ale všetci novinári boli nastavení tak, že toto zmení svet. Čiže tie prvé kroky boli vlastne zoznamovanie sa s databázou. Hádzali sme tam na náhodu nejaké mená, pokiaľ bola možnosť a pokiaľ Paula mohla byť v databáze. A potom vyhodnocovať, že čo to vlastne je. Keď sme tam zadali napríklad meno bývalého ministra dopravy Počiatka, tak tiež tam bolo, ale bol to, keď prejdete tých, povedzme, 40 mailov, ktorí boli v tej jeho záložke, tak sme zistili, že sa vyskytol iba v nejakom due diligence nejakého nepodstatného podnikateľa a bola to správa z Wikileaks, ktorá bola už predtým dávno dostupná. Čiže vyhodnocovať, že čo je vlastne dôležité a čo je vlastne relevantné, takisto trvalo veľmi dlho. A potom som začal svojich 10 minút nadšenia, keď som dostal prístup k tej databáze a tie mená som si začal vyhľadávať sám. Vtedy vlastne, k tomu sa ešte vlastne neskôr dostanem. Aha. Takto vyzerá napríklad jeden konkrétny mail. K tejto téme, ktorá je tu na tabuli, sa dostaneme neskôr, ale bolo to asi druhé alebo tretie meno významného človeka zo Slovenska, ktoré som tam hodil. Toto sa konkrétne týka Miroslava Výboha. Asi každý ho pozná. Tento mail vlastne je hlavne ilustračný, ale je z neho jasné, ako veľmi mali byť tie údaje utajované a ako nakoniec veľmi neboli. Čiže strávil som práve vtedy asi 3 dni, dokonca takmer tajne, lebo tým, že Paula sa pozná s veľa novinármi, tak nechcela nikoho zvýhodňovať a keď už som tam bol, tak to tom radšej nikto nemal vedieť, aby sa náhodou niekto neurazil. Totiž to bola tu aj dosť taká, obozretnosť všetkých novinárov, že tu bola taká nejaká atmosféra toho, že vlastne slovenskí novinári si závidia a že proste nedokážu spolupracovať a že proste všetko je zlé. A Pavla vtedy aj so mnou teda riešila, že čo s tým vlastne urobíme, že budeme to proste skrývať a budeme občas niečo dávať, alebo teda čo. Pavla veľmi chcela pomôcť všetkým, ale všetkým sa nikdy vyhovieť nedalo, alebo teda nedá. Tak sme vymysleli vlastne, že sa pokúsime založiť slovenský tím, ktorý bude mať názov teda Panama Papers Slovensko. A po pár dňoch sa nám to vlastne aj podarilo. Celkom prekvapivo a celkom pozitívne. Toto bola vlastne prvá story, alebo prvý príbeh, ktorý sme z tých Panama Papers publikovali. Išlo vlastne o prevod peňazí od ekvádorského podnikateľa Vajecha, ktorému sa nechcelo doma platiť dane, tak si najal tú panamskú právnickú kanceláriu Mossack Fonseca a oni v spolupráci s holandskou konzultačnou firmou vlastne peniaze previedli cez slovenskú privátbanku za samozrejme, pod teda falošnými zmluvami naspäť na iný účet tohto podnikateľa a tým sa vlastne vyhol plateniu daní. Zaujímavé bolo, že keď sme oslovili priamo tohto podnikateľa, tak napísal dlhý srdcervúci list. Ja som ho tam nahral v španielčine, asi ho na neho ani nevidíte, ani to nie je dôležité. Podstatné bolo, že sa ku všetkému priznal, tvrdil, že to urobil iba raz a že ho na to nahovoril nejaký kamarát práve z Mossack Fonseca. Nakoniec sme z databázy zistili, že ako ten príbeh jeho nebol iba jeden, my sme sa vtedy pýtali na jeden konkrétny prípad. Nebolo to tak, ale samozrejme napísal nám, že bude spolupracovať so všetkými novinármi, vyšetrovateľmi a s celým svetom a prosil nás hlavne, aby sme o tom nepísali. No, čiže to bol vlastne prvý výsledok. Ak to niekto podrobnejšie sledoval, neviem, ale práve ten Infintex, Gus Polen a
Privatbanka bola taká prvá výraznejšia vec do Slovenskej Panamy aj kvôli tomu, že týchto prípadov a podobných schém sa potom vyskytlo asi 4 alebo 5. A už sme ich nepísali my, už ich písali naši kolegovia. Písalo Smečko, písali Hospodárske noviny alebo Trend. A naozaj aj Penta bola vtedy veľmi vystrašená, veľmi ochotne sa snažila všetko komunikovať. A nakoniec to vlastne zostalo v podstate v štádiu nedoriešenia. Mala by sa tým teraz momentálne zaoberať polícia, teda finančná polícia, ale v akom je to štádiu, momentálne neviem. Kde sa mi to, prosím vás? Aha. Toto je vlastne príklad toho, ako fungovala tá slovenská spolupráca. Tým, že vlastne hociaké kľúčové slovo alebo hociaká naša zaujímavá osoba, firma v tej databáze mohla byť, ale nikto netušil, čo v tej zložke, ktorá sa na ňu viaže, vlastne je, tak sme vymysleli pomerne efektívny spôsob, že všetky zložky, ktoré nám Pavla nahrá na náš Dropbox, budeme prechádzať nie všetci, ale že si ich rozdelíme a že si budeme navzájom posúvať informácie o tom, čo sa v ktorej zložke nachádza. Neviem, či to tak budete vnímať vy, pre mňa to bol veľký pokrok, že sme dokázali vlastne takýmto spôsobom spolupracovať a že sme si veľmi ochotne so všetkými, ktorí tam boli zúčastnení, dokázali vymieňať informácie, že nikto sa nehral na nejakého solistu alebo že by si nechával informácie pre seba, ale o všetkom sme sa navzájom informovali a malo to veľký efekt. Keď som na začiatku ukazoval, koľko tých dát v tých Panama Papers je, tak je asi každému jasné, že keby to mal robiť jeden človek alebo jedno médium, tak to môže robiť ešte 5 rokov. To ako príklad. Toto bola vlastne druhá veľká vec zo slovenských Panama Papers. Možno tu je na mieste aj otázka, že keďže toto je konferencia o storytellingu, či sa nám podarilo, teda nemyslím nás ako aktuality, ale nám, čo sme boli v tom týme, podarilo túto tému akože predať alebo napísať takým spôsobom, aby zaujala. Lebo považujem to asi za najkonkrétnejšie a najzávažnejšie, čo sa v tých dokumentoch našlo. Išlo o to, že ak si pamätáte, keď sa spájala poisťovňa Dôvera s Apollom, tak vlastne tá, že finančná skupina Penta spolu s tým cyperským akcionárom Prevto Holding si vytvorili ako keby záväzok voči týmto akcionárom, čo znamenalo, že v budúcnosti, keď bude zákaz zisku zdravotných poisťovní, tak oni si budú môcť vyplácať ten zisk kvázi cez vracanie tej pôžičky. Časť týchto peňazí, konkrétne to bola polovica zo sumy 140 miliónov, teda ako polovica patrila polovičnému akcionárovi Prevto Holding. Za ňou oficiálne vlastne stal Daniel Futej, právnik, ktorý je spájany s Jurajom Širokým. A v Panama Papers nám ukázali, že čo sa vlastne s tými peniazmi ďalej dialo. Že vlastne z Prevta smerovali ako dividendy do ďalšej cyperskej firmy, odtiaľ do ďalšej firmy, tento raz na Belize, a nakoniec do firmy na Bahamách, za ktoré sa mala postaviť vlastne luxusná vila. Do toho okolností sa to časovo zhoduje aj s vilou, ktorú si tam postavil Juraj Široký, ale samozrejme priamy dôkaz to nebol. Každopádne to, čo Panama Papers ukázali, alebo aký nám dali nástroj, je hlavne užitočné v tom, že doteraz sme videli vlastne poprvú schránkovú firmu. Teraz máme možnosť vidieť, akým spôsobom s tými peniazmi tí ľudia ďalej pracujú, a hlavne dá sa z toho vyčítať nejaká schéma, že keď to tak urobili raz, pravdepodobne to tak budú robiť častejšie. Keď využili túto konzultačnú spoločnosť, pravdepodobne ju používajú dlhodobo. A všetky podobné veci, ktoré nám pomáhajú spájať súvislosti vlastne aj v iných prípadoch, ktoré sa možno priamo v tých Panama Papers nenachádzajú, ale môžu byť super vodítkom. Tu sa vraciam trošku k tej téme, ktorú sme už videli. Ide o ten účet, alebo teda o tie dve firmy Miroslava Výboha. Je to ako takisto veľmi zaujímavá vec, že tento človek vlastne podnikal cez jednu zbrojárskú firmu Willing, ale vôbec nejakým spôsobom sa nedalo dopatrať, že
či je vlastne on bohatý. Stále sa hovorilo, že je bohatý a že patrí medzi najvplyvnejších ľudí, ale nikto teda netušil, že kde vlastne, alebo čo je to vlastne, to jeho bohatstvo. Tu sa vlastne síce nevyskytol žiadny konkrétny majetok, ale vyskytli sa dve jeho schránkové firmy z britských panenských ostrovov a dokonca obidve mali založený účet v konkrétnej švajčiarskej banke. Tam zase interpretácia pána Výboha bola taká, že on s tými firmami nakoniec nič nerobil, že mal to byť nejaký developerský projekt, z ktorého zišlo. Na tých účtoch ale určite boli peniaze už kvôli tomu, že sa ďalej tie účty prevádzali. Toto je vlastne jedna z tých dvoch firiem. A tretia asi najzaujímavejšia, tretia najzaujímavejšia vec, ktorá sa v slovenských Panama Papers objavila, bola finančná skupina J&T, ktorá sa ukázala byť veľmi úžasným partnerom, alebo teda privátnym bankárom, že svojim klientom dokázala, okrem toho, že sa postarala o ich peniaze, aj nastaviť vlastne systém tých schránkových firiem, dajme tomu na daňovú optimalizáciu a podobné veci, a priamo komunikovala s buď švajčiarskými, ale aj s inými centrami konzultačných firiem, ktoré vlastne tieto schránkové firmy spravovali. Ja tu nemám teraz konkrétny prípad, mám tam potom databázu, ak stihnem, tak ukážem. Veľa korešpondencie z schránkových firiem, ktoré sa evidentne týkajú Slovenska, smerovalo práve do J&T a do jej spoločnosti. Druhá vec bola, že v tých dokumentoch pri firmách, ktoré sme považovali za slovenské, ale nebol tam uvedený konečný užívateľ, čiže sme videli iba bielých koní, sa často stávalo, že napríklad v dokumentoch sa namiesto angličtiny objavovali slovenské slovíčka. Sice forma dokumentu bola anglická, ale dajme tomu, že date of appointment, čiže odkedy tam, dajme tomu, ten bielý kon bol napríklad, že 1. máj ešte aj s dĺžňom. Čiže bolo to pomerne nápadné a podľa toho sme takisto vedeli teda identifikovať. Áno? Aha, to už tak, dobre. Môžem poprosiť? Dobre, už iba teda výsledky. Pre mňa asi najpodstatnejší bol ten, že slovenskí novinári vedia spolupracovať. A odvtedy, ako boli Panama Papers, tak dokážeme spolupracovať aj mimo toho. A je to strašne užitočná vec, že si dokážeme vymieňať informácie a navzájom si pomôcť. Ďalšia vec, s ktorou som bol veľmi spokojný, bolo, že tým na Slovensku fungoval lepšie ako včera. Ja som bol totiž vo veľmi ťažkej pozícii, ako človek, ktorý je v novinárčine rok aj s cestami na východ. Tak som vlastne bol v pozícii, že som to musel manažovať, lebo vlastne ja som bol spojka medzi Paulou a tým slovenským tímom, čiže tým, že som počúval, že to funguje veľa lepšie ako v Čechách, tak som bol veľmi spokojný. Ďalšia vec, novinári sa naučili šifrovať. Na začiatku v tom týme nás bolo, myslím, že 12, aj keď niektorí ľudia sa tam striedali, prichádzali, odchádzali. Asi dvaja alebo traja z toho sme používali šifrované maily. Táto disciplína sa, myslím, že celkom výrazne zvýšila, alebo teda zlepšila. Práve kvôli tomu, že sme potrebovali komunikovať a posielať aj pomerne citlivé dokumenty. Ďalšia vec, čo sa ukázala pri tej práci, bola, že luxus času mal niekoľko novinárov. To teraz narážam na to, že koľko aj ja, aj hoci ktorí moji kolegovia majú na to, aby sa s nejakou témou trápili. Naozaj, keď vidíte tú zložku, čo som ukazoval na začiatku, že máte v jednej zložke 200 mailov a možno dôležité informácie, alebo tak, ktorá vám spojí tie súvislosti, je niekde na konci, tak nie každý má čas a má možnosť sa do toho pustiť. A tretí bod, že či robíme ešte Panama Papers. A ja to tam potom na ďalšom slajde mám. Panama Papers nie je kauza sama o sebe, ale dáva nám skvelý kontext dohľadať veci, ktoré boli predtým nedohľadateľné. Čiže keď sa momentálne dostane na scénu nejaká nová vec, v ktorej figurujú schránkové firmy, stále sa dá tá databáza využiť a stále nám môže poskytnúť veľmi cenné informácie. Ja som do niektorého, teda pôvodne do svojich poznámok napísal ešte jednu vec, ale už sa k tomu asi nebudem vracať, už som asi skončil, že? Bola tam ešte jedna taká zaujímavosť, že vlastne nie všetky informácie zaujímavé sú už vonku a ešte určite o Panama Papers na Slovensku budeme počuť. To je všetko, ďakujem. Ďakujeme my, veľmi pekný Jano Kuciak.
páči. Veľmi, veľmi dobrá práca, nádejná práca začínajúceho novinára, mladého novinára a teda ešte študenta, doktoranta. Blahoželáme k tomu. Prišli aj nejaké otázky za ten čas? Máme čas asi na dve. A tá prvá je určite dôležitá. Všetci dúfame, že kauza sa neskončí ako väčšina kauz na Slovensku známou fázou Skutok sa nestal, ktorá by mohla byť aj takou frázou tohto roka 2016. Ale ako to vnímaš vôbec vo vzťahu s vyšetrovateľmi? Ako sa vôbec ty ako pedagóg, čo hovoríš svojim študentom, ktorí chcú raz písať a chcú byť možno investigatívci, aký je vzťah novinára a polície dnes? Hlavne v štáte, kde máme problémy trošku s právnym štátom a s vyšetrovaním chaos. Ako si to ty vnímal na tomto konkrétnom prípade? Ja som celkovo dosť negatívne takisto naladený k tomu, že ako pracujú niektoré štátne orgány a štátne inštitúcie, ale nechcem skončiť úplne akože negatívne. Myslím si, že aj v polícii, aj hoci kde sa nájdú ľudia, ktorí vedia robiť svoju robotu a robia ju ochotne. Väčší problém je podľa mňa v tom, že dnes nie sú úplne slobodní a možno, že nie len akože inštitucionálne slobodný, ale aj možno psychologicky alebo mentálne, že občas by mohli vystúpiť a povedať verejne o tom, s čím sa oni stretávajú. Neviem, či to berú vždy ako samozrejmosť, alebo si uvedomujú možno nejaké svoje limity. Ale dúfam, že sa to zlepší. Ja, no pripomeňme si trošku vlastne Panama Papers ako kauza prvýkrát vyšli v Süddeutsche Zeitung. Mm-hmm. Tam sa to všetko začalo. Na druhý deň to začali publikovať všetky svetové médiá, bolo to vo veľkých televíziách. Prišla aj otázka na to vlastne, ako tá česká kolegyňa, myslím, že pani Kohelová sa volala, ako sa ona dostala k tej databáze cez tú medzinárodnú sieť teda, či to bolo súčasne, alebo trošku neskôr, alebo akú exkluzivitu sa tam držali tí nemeckí novinári, Obermajerovci sa volali. A nakoľko to potom bolo pre vás vlastne tie dáta dostupné, ako rýchlo a tak ďalej. Mm-hmm. Ja som to tam akože načrtol, ale nevenoval som sa tomu podrobne a neviem asi dobre vysvetľovať. Ono to bolo tak, že vlastne Süddeutsche Zeitung si od začiatku ako keby uvedomovali, že to sami nedajú, takisto ako sme si to potom uvedomili my tú našu malú slovenskú časť, tak vlastne oslovili ICIJ, čo je vlastne Medzinárodné konzorcium investigatívnej žurnalistiky a cez nich alebo cez ich pripojené organizácie sa to dostávalo vlastne do jednotlivých krajín. Bolo to akože postavené na veľmi silnej dôvere, preto myslím si, že mám s niektorými novinármi veľmi dobrý vzťah, ale nevedel som o tom, že niečo také bude. A oni to fakt dokázali utajiť asi na rok, kým došlo k tomu, že to bolo publikované. A práve to je vlastne aj dôsledok toho, že to fakt bolo tajné, že o tom málo kto vedel. Pavla Holcová konkrétne, alebo teda jej centrum je členom, teda spolupracuje s OCCRP. To je, myslím, že, teraz neviem, je to... Zložitá skratka, ale asi si to vieme predstaviť. Nejde mi o skratku, ide mi o to, že sú niekde na Balkáne, ale neviem teraz presne kde. ale vlastne cez nich sa ona dostala priamo k tej databáze. Ako si ty, možno záverečná otázka, bol spokojný s tou rezonanciou kauzy na Slovensku? Mne sa trošku zdalo, že keď to napríklad porovnám s nedávnou kauzou, ktorú otvorila Zuzana Hlávková, kauza ministerstva zahraničných vecí a predražených a bizarných podujatí, ktoré sa konali v rámci predsedníctva slovenského v Rade EÚ, tak tu sa mi zdalo, že tým, že ide o veľmi zložité medzinárodné transakcie, operácie, ktoré sa dejú v bizarných krajinách, ktoré väčšina Slovákov nevie možno ukázať na mape a ktoré sú, hovoria o veľmi zložitých ako transakciách a investíciách a daňových optimalizáciách, ako sa to veľmi meko dnes nazýva, v podstate ide o daňové úniky a daňové podvody, tak ako si potom vnímal to, ako to slovenská verejnosť prijala? Myslím, že akože dnes som sám, kto čakal trošku väčšiu odozvu, najmä pri niektorých veciach. Ja som to naznačil, keď som hovoril o tej dôvere, že tam je fakt otázka, či sme to odprezentovali dosť dobre a dosť zaujímavo na to, aby to vzbudilo nejaký záujem. A na druhej strane, máme už skúsenosti aj z minulosti, napríklad pri kauze CT, že nie je dôležité to, že o aké veľké peniaze ide, ale fakt je dôležitý ten príbeh aj tým, že tamto bol doktor Suchánek s kolegyňou, ktorí vystúpili a bol to ich príbeh, tu je to napríklad Zuzana Hlávková, že sú to príbehy, ktoré sú blízko a v podstate máme pocit, že sa to môže stať hocikomu z nás. Kdežto hľadať Juraja Širokého na Bahamách, to nie je pre každého úplne predstaviteľné, že sa mu to niekedy stane. Tak asi aj to je dôvod. Jasne. Tak zase tam je za tým nejaký človek. Ja ti veľmi pekne ďakujem. To bol Jan Kuciak z Aktuality.sk a jeho projekt slovenských Panama Papers. Ďakujeme pekne. Nech sa darí aj naďalej. A